Dobrý večer, želám. Určite ma všetci poznáte. My name is David Coulthard a teraz som si odskočil zo slavnostného otvorenia tunelu Čečena moderovať počasie, lebo môj kamarát George Mokrý ma to poprosil. Tak, nebudem zdržiavať a idem na to. Vítajte pri počasí. Včerajšie poradí druhú veternú a búrkovú Sodomu a Gomoru priniesol na Slovensku tento studený frontík, ktorý náš satelit vidí ako tieto výrazné biele machule. No a teploty pri tunele Čečena Lidl poklesli, aspoň nebolo teplo v kokpite, ale v ďalších dňoch vám zase pôjdu hore na 30-ky. Áno, konečne si vyzlečím kombine a pôjdem sa aj ja okúpať. Monte Carlo, však akože vidíte, vodička teplúčka je ako olej v prevodovke, hotové žužo. Pri nočnej jazde tunelom Čečena si preoblečiem o jedný spodare naviac, pretože bude trošku chladnejšie, 14 až 10 stupňov. Zajtrajšie počasie bude na celom území polooblačné, prechodné až oblačné miestami sa vyskytnú prehánky alebo buračky. Pri tunele Čečena nezaprší, aspoň budem obuť sliky. Zainteresovaní vedia, že sú to hladké pneumatiky ako prdel Zuzi Belohorcovej. Teploty vystúpia na 22 až 29 stupňov. Ak sa mi bude chcieť, tak akože za tunelom Čečena zabočím doprava, ale musím dávať pozor na príslušníkov, aby mi nedali pokutu za zapnuté mluvky, ako sa to stalo môjmu friendovi Petrovi. Zastavím sa aj v Tatrách, kde vo výške 1500 metrov vystúpi teplota na 14 stupňov a popoludní bude búročka, ale to ja už budem schovaný v tunele Čečena. Bio je na rýchlosti 3, čo je mierna za čas a pre mňa je to asi 130 km za hodinu cez tunel Čečena. Pondelok bude celkom príjemné, prehánky sa vyskytnú iba uviditeľné, na horách áno, teploty vystúpia do tých 25 do 30, na juhu do 33 stupňov. No a v útorok sa počasie zhorší, má byť veľká oblačnosť na mnohých miestach s prehánkami, burkami, uviditeľné aj s krupovitím. Ochladí sa na tých 18 až 22, na východe bude 26 stupňov. No a teraz sa už musím vrátiť do monopostu a otvorším samozrejme cez tunel Čečena. Pán Coulthard, prosím vás pekne, nehovorte stále tamto slovo. To je tunel Sitina. Sitina. No, to ste mali povedať skôr. Teraz už musím ísť do Škótska. Samozrejme cez tunel... Však...